Fantastická infraštruktúra a povestné rýchlocesty Horných Uhrov nám umožňovali rýchle presuny po celej krajine. Na potulkách svetom, z Terchovej do Zázrivej, za našou hudobnou kariérou sme natrafili na čierneho pasažiera. Hello, my friend. Migračná vlna neobyšla ani Horné Uhry. Special giraffes for you from me, you know, from my country. Special price, just for you. Giraffes, handmade. Take it. Do you like it? How do you do, guys? Podľa oficiálneho nariadenia cechu uhorských hudobníkov sme museli naplniť povinné kvóty. A tak sme ho pribrali do družiny.